že LHNie je verejnosť. No, môžeme si to myslieť, aj odborná verejnosť je verejnosť. V zmysle tejto zmluvy, vy si túto zmluvu môžete kľudne nájsť na centrálnom registri zmluv, to nie je nič tajné a verejne prístupné, ale táto zmluva je medzi UKAU a medzi MPRV. Toto sú tí, ktorí dávajú údaje a toto je ten, ktorý ich berie, ktorý ich odoberá, ktorý konzumuje. Tu je ešte aj popísané odberateľom je, kto, toto a sú oprávnené subjekty. A tu keď pozrite, oprávnené subjekty sú jednotlivé organizácie v pôsobnosti ministerstva pôdohospodárstva, medzi ne patrí Národno-lesnícke centrum a aj Lesy Slovenskej republiky, tak to odoberajú. Ale nikde v tej zmluve sa nemyslí, že odborní lesní hospodári tu nejako zapadajú. Že sú nejaký oprávnený subjektom. Bohužiaľ, ako stále to poviem, že to je bohužiaľ. Stalo sa to napríklad aj v nedávnom prípade práve týchto štátnych lesov Tatranského národného parku. Štátne lesy TANAPu pristupovali ešte do ELGISu, do tejto aplikácie, mali špeciálne kontá a vlastne kataster im bol sprístupnený. Keďže oni, ako podriadená organizácia MPRV, mali vlastne vďaka tejto zmluve prístup k údajom katastra. A mali na ne nárok, nazvime to, hej. Takže sme ich pre nich sprístupňovali. Ako náhle štátne lesy TANAPu zanikli vlastne to obhospodárovanie prevzala štátna ochrana prírody, ktorá patrí pod úplne iné ministerstvo, tak sa na nich nesťahuje táto zmluva. A všetky tie prístupy im boli odobraté. Takže to je tiež na ilustráciu. Takže aj odborný hospodár, hoci je to odborná verejnosť, stále je to v podstate len verejnosť. Takže z toho to nevyklúčkujeme. My sme v tej polohe odberateľa, akože toho, ktorý tie údaje dostáva. A tie podmienky si tu nadiktuje GKU. Vyhotovateľ PSL má tiež špeciálny prístup, keď sa pozrite do prihlasovania, je tam tiež prihlasovanie za vyhotoviteľa a vyhotoviteľ má svoje špeciálne zase práva, naviac oproti verejnosti má, áno, ale to by som v takomto širokom fóre nevysvetľoval ako vyhotoviteľ. Ak ste vyhotoviteľ, kontaktujte, predpokladám, že aj môžete byť zamestnanec konkrétnej firmy vyhotoviteľa, takže tam to všetko funguje, hej. Tam máte aj prístup na tzv. Dátový portál, alebo teda ten L-disk a tam je viacero funkcionalít, ktoré môžete mať v SLHP, ktoré môžete vidieť, hej. Tam to nie je problém. Napíšte o to konto, ak ho nemáte, vytvoríme. Nemusíte nič robiť, hej? Nemusíte byť aktívni, môžete robiť v čomkoľvek, nemusíte ani chcieť robiť v tej aplikácii. Jediné limitujúce, hej, alebo jediný parameter je, že ja vás musím nájsť v registri odborných lesných hospodárov, vedený štátnou správou. To sa vždy aj vy môžete si skontrolovať, ale myslím, že tento register je vedený takmer na 100%, ak nie na 100%, hej, ten je dosť poctivo vedený, takže vás tam nájdem. Hej. Tak a keď vás tam nájdem, tak vás v podstate ako overím voči tomu, že či ste OLH a vytvorím vám konto. Takže nemusíte v skutočnosti robiť v tej aplikácii. Môžete robiť aj v inej a môžete ju využiť neviem na čo. Na vyskúšanie v podstate. Lebo ako hovorím, ako OLH, keď budete mať konto, vy nič viac nezískate momentálne. Len možnosť viesť lesnú hospodársku evidenciu v našej aplikácii. To z toho vyplýva, nemáte aké. Ešte raz. Jednak sú nejaké zákony o e-governmente, o otvorených údajoch a o takomto všetkom, o nejakej informatike, štátnej informatike, ktorú vám chcem zaťažovať. A z tej vyplýva pre každú štátnu organizáciu, verejnú organizáciu, určité veci zverejňovať. Čiže my musíme zverejňovať všetky údaje, ktoré boli získané za štátne peniaze, alebo za štátne peniaze sú spravované, my ich musíme zverejňovať. Nebránime sa tomu, zverejňujeme všetko, čo sa dá, všetko, čo obsahuje osobné údaje alebo nejaké citlivé údaje, zverejňujeme. To sa týka, vidíte, aj tých DPZ-kových ortofotomozaik,
To sa týka všetkých registrov a mapových náležitostí. Zverejňujeme ich cez aplikácie, zverejňujeme ich ako webové služby, zverejňujeme ich ako datasety, hej, čiže aj ako formáty, ktoré verejnosť môže používať v úplne iných aplikáciách. Hej. My tie mapové náležitosti zverejňujeme cez také webové služby, čiže prakticky ktokoľvek si môže vytvoriť nejakú podobnú aplikáciu, hej, asi by to bolo zbytočné, ale podobnú aplikáciu ako ISLHP, hej, alebo použiť nejaký GIS-ový systém a do neho si natiahnuť tie naše vrstvy. Hej. Toto všetko funguje v tomto štáte a funguje to v podstate všade na svete. Takže jednak to musíme, aj to chceme, my sa tomu nebránime. Hej. A tie údaje, ktoré tam nezverejňujeme, ktoré nemôžeme, a to sú nejaké citlivé údaje, alebo údaje vyplývajúce, ktoré sú strážené touto zmluvou, hej, že ich dostávame, touto zmluvou ich dostávame a sú tam nejaké limitujúce obmedzenia, tak tie môžeme poskytovať vlastne len to, čo nám to buď tá zmluva dovolí, alebo ak teda sú to citlivé údaje, napríklad aj štatistické údaje podliehajú zákonu o štatistike a tie nemôžeme tiež zverejňovať vôbec verejnosti, ale ani komukoľvek. Hej. Tam je tiež dosť prísne strážené a dokonca aj štátna správa, ktorá má prístup do štatistických údajov polovníckych, hlavne teda polovníckych, tak nemá ich úplne priamo aj prístup do nich. Musia podpísať tzv. Poučenie o mlčanlivosti a musíme tie poučenia o mlčanlivosti u nás archivovať a v prípade kontroly by sme ich museli dať nahliadnutiu, že všetci, čo majú prístup do údajov, štatistických údajov polovníctva, musia mať niekde na archivované všetky tie poučenia. Ale polovný hospodár, ktorý má prístup do polovstatu a robí s tými údajmi, robí len so svojimi údajmi. Hej? Akože tá spravodajská jednotka do tých svojich údajov vidieť môže, ale nikde do žiadnych iných vidieť nemôže. My môžeme zo štatistických údajov zverejňovať len tzv. Agregované údaje, sumarizované, anonymizované. Tie sú prísne strážené. LHIčka nie je štatistické zisťovanie, takže tam tie obmedzenia také nie sú. No. Takže ako OLH, hoci dostanete konto, vy nemáte mať čo možné iné vidieť. Hej? Keď to poviem zo strany toho obospodarovateľ by mohol vidieť tú LHIčku svojho OLH-ka naviac. Hej? To, čo mu tam robí. To je tak. Čo iné viacej by sme mohli ako sprístupniť? Neviem. Povedzte mi, ak máte nápad, myšlienku alebo názor, že čo by sme tam mali viacej zverejňovať, hej, že to podľa vás máme a nezverejňujeme, tak povedzte, ja vyjadrím sa k tomu. Vrstvu parciel aktualizujeme štvrťročne. Vždycky to tam aj v tej mapovej časti píšeme, ale v podstate štvrťročne, keď si zapamätáte. Je to troška tak náročný proces, ktorý trvá týždeň minimálne, takže sa nám to nedá robiť častejšie. Už by sme skoro nič iné nerobili. Takže štvrťročne. Ale v budúcnosti, teraz neviem v akej, ale možno, že už budúci rok, sa napojíme aj na takú mapovú službu katastra nehnuteľnosti, kde budeme môcť zobrazovať aj úplne aktuálne, tie, ktoré ako teda oni zverejňujú, povedzme, tie, ktoré vidíte v Z2GIS-e. Takže tam budete môcť vidieť aj nejaké zmeny urobené v katastri, ktoré boli, povedzme, posledný mesiac a my ich ešte nemáme. Ak bola urobená znova v novembri a my sme to dávali, a teraz sme dávali september či október, teraz neviem presne, tak tie údaje tam akože u nás nenájdete, ale cez túto službu by sme ich vedeli ukázať, takže to je tiež taká naša vízia. No, túto vrstvu pralesov dostávame od toho občianskeho združenia Prales a kedysi veľký si to bolo aj napísané, teraz to tam nemáme niekde uverejnené, že vlastne je to od nich a v podstate za tú vrstvu aj zodpovedajú nejako oni. Neviem, čo obsahuje najnovšiu, obsahuje to, čo nám dali niekedy naposledy, ani si to veľmi nepamätám, kedy nám to naposledy dávali. Pokiaľ dajú novšiu, tak my ju tam zverejníme.
Áno, tie pralesy sú osobitné vrstve. To, čo je uvedené v PSL, to, čo je uvedené v PSL, je to, čo tam napísal vyhotoviteľ a nemusí to v princípe ani už platiť, hej, alebo môže platiť už niečo novšie. Viete dobre, že ako to PSL má svoj rok začiatku platnosti a odtedy to je nepohnuté. No, vyhľadávať v chránených územiach nemôžete zatiaľ, taká funkcia tam nie je, ale mohla by byť. Mohla by byť. Vyhľadávanie chránených území. V podstate tam nie je ani identifikácia tých chránených území momentálne ešte. Toto by som povedal, že niektoré tie funkcionalita z LGISu, ktoré aj boli, ešte nie sú prenesené do IZHP. Tieto funkcionality, že ste tam mohli identifikovať chránené územie, tam určite boli v LGISe a tu na nie sú. A dáme ich tam a dali by sme tam aj to vyhľadávanie, to by asi mohlo byť tiež užitočné. Pokiaľ by ste tam mali nejaké nápady aj pre prácu s týmito chránenými územiami, tak mi tiež napíšte na tú adresu aj to, ako si to predstavujete, lebo ak predpokladám, kto to píše, tak asi má o toto záujem, asi si myslím, tak podľa toho, kto som pozeral, kto tam všetko je prihlásený, tak kľudne napíšte nejaké námety. Ročnú evidenciu, ktorá sa odozdáva na začiatku roka za minulý rok, hej, nie tú, ktorú vedie odborné samosprávy mesačne, tu nevidí verejnosť, ale tie LHIčky ročné, tak tie sú tam sprístupne za celé Slovensko republiku, hej, a za všetkých obhospodárateľov, všetky sú tam zverejnené. Napíšete na tú adresu ISLHP@nlcsk.org. Toto je všeobecná adresa, na ktorú píšte aj žiadosti o to konto ako OLH. Hej. Nie ste limitovaní ničím, len musíte byť registrovaní OLH v registri OLH. Takto to požiadate a môžete si to vyskúšať alebo ďalej v tom robiť. Hej. To už potom, ako s tým robiť. Ja v podstate, keď prídete na školenie OLH, tam to vždy prednášame. Na školení OLH mám tam nejakých 15-20 minút a prednášam konkrétnu prácu s týmto systémom na vedenie lesnohospodárskej evidencie. Respektíve, keď už budete mať konto a budete tam robiť, tak tam zase môžete kontaktovať môjho kolegu, ktorý tú časť robil a tam, ak sú nejaké problémy, tak tam sa to zase dá vyjasniť takto konkrétne. Aj vytelefonovať. Dobre, a na túto adresu píšte aj akékoľvek otázky, by ste mali ďalšie, alebo námety. Tá aplikácia je vo veľkom vývoji a už som aj povedal, že niektoré tie funkcionality, také tie menej podstatné, z toho LGISu tam ešte nie sú. Ale samozrejme je s našou snahou a není dôvod ich tam nedať. Len povedzme, boli také menej významné a proste boli dôležitejšie veci, lebo táto aplikácia je nosná pre štátnu správu a tam v prvom rade bolo treba riešiť a rýchlo hasiť veci, ktoré bolo treba. A je našou snahou tam pridať funkcionality, ktoré ani LG sa nikdy neboli, ale sú nejaké zaujímavé, napadnú vás a je to možné, tak napíšte. Napíšte aj tu. Táto funkcia tam ešte nie je. Vôbec žiadne úpravy PSL tam ešte nie sú, ale robí sa na tom, aby ste aj ako OLH ich mohli robiť, respektíve vôbec ako akékoľvek zmeny, aby boli viditeľné niekde, lebo momentálne tam zverejňujeme z toho PSL len ten opis a plán, ako bol vytvorený vyhotoviteľom, hej, a ako bol vytvorený v tom a nie sú tam nejako zobrazované tie zmeny, ale toto je taká diskusia, že vôbec ako to zverejňovať v rámci čistopisu, alebo kde to dávať, alebo čistopis je napchatý už údajmi dosť. A ešte sú také aj myšlienky štátnej ochrany prírody, ktoré by tam ďalšie údaje mali byť. Takže vôbec tieto údaje, zmeny plánu a už počas platnosti sú ešte v takom procese takej tvorby. Takže my vieme o tomto a chceme to tam dostať.
Môžete požiadať, ale zablokované nebudú nejako údaje. Údaje o životnom prostredí, a toto sú, a toto údaje o životnom prostredí sú, môžeme sa o tom škriepiť aj do večera, zverejňované v tomto štáte podľa špecifických zákonov byť musia. Hej, sú nadradené aj zákonu o ochrane osobných údajov, aj nadradené zákonu o nejakom obchodnom tajomstve. Takže kľudne sa k tomu môžete brániť, hej, všelijako. Ešte žiadny výrok súdu nebol, ale prvý, ktorý bol, by ste asi skončili. Takže to je taká debata úplne na iné fóra. Keď sa prihlásite ako odborný lesný hospodár v mape, máte túto tretiu záložku venovanú LHE, grafické evidencii. Je tu editor grafické evidencie a môžete pridávať, upravovať prvky. Ja už tu niečo mám pokreslené, zídem k tomu bližšie. Takto. Niekde tu. A skúsime si len ukázať, ako nejaký niečo zakreslíme. Pridať prvok. Vyberiete príslušný zákres, hej, podľa kodovacieho kľúča. Tak povedzme, toto zakreslíme. A jednoducho klikáte, odklikáte si tú plochu. Dvojitým kliknutím ukončíte. Tu je vhodné vložiť nejakú poznámku, ktorá sa, ako sa tu píše, zobrazí potom v strede plochy. Môžete si aj pozrieť, tu je nejaká poznámka, aby ste to vedeli lepšie identifikovať tú plochu, že k čomu patrí. A dáte potom uložiť, aj pridať. Ja to tam teraz nepridám, dám to zahodiť, ale môžeme ešte si ukázať, ako upravím existujúci prvok. Aj vyberiem tento štvorček, môžem zmeniť tú poznámku, môžem zmeniť aj typ toho rubu a môžem zmeniť to zakreslenie. Môžem tam tie body troška ponaťahovať, popridávať. A následne zapíšem tlačítkom aktualizovať, alebo môžem ten prvok úplne vymazať. Ja to zase vrátim naspäť a zahodím úpravy. Takže toto je grafická evidencia. Máte tu aj priamo tu nástroj editor bodov, alebo v podstate aj v tej evidencii, tej grafickej evidencii môžete pridávať, pridávať vlastné body. Vlastné body, ale zídem sem do tohto editora, pridávať vlastné body a tie vlastné body môžete aj načítať cez CSV formát do také vrsty moje body. Tie body vlastne máte uložené len vy ich vidíte a môžete potom následne s nimi pracovať. A to je vlastne aj prepojenie s Locusom alebo s nejakými inými aplikáciami alebo zariadeniami na zisťovanie polohy. V Locuse, ja to tu aj mám, v Locuse máte možnosť, keď naeditujete nejaké body, vyexportovať ich, tento export, do rôznych formátov, tu by som nikde zišiel, tu sa potom volí ten formát a formáty sú rôzne, ale medzi nimi je aj formát CSV. To si uložíte v zariadení a následne načítate cez toto tlačítko. Nájdete si ten súbor vyrobený Locusom a načítate si tie body do tejto aplikácie a potom ich môžete pospájať a vyrobiť nejakú plochu. V budúcnosti chceme, aby ste tam mali aj okrem akože moje body, aj moje plochy, aby ste mohli vytvárať vlastné nejaké plochy, ktoré by ste teoreticky mohli robiť aj prieniky s katastrom. Hej, ako mohol by byť aj taký úmysel. Tam by to asi celkom prešlo aj voči tej zmluve s GKU a ministerstvom pôdohospodárstva. Takže to je zámer, hej? Mať vrstvu vlastných nielen bodov, ale aj vlastných nejakých plôch, poligónov. Takže to bola grafická evidencia, ktorá už funguje, už v podstate dávno funguje. Hoci je tu napísané, že to v testovacom, ale je to úplne funkčné a môžete to využívať. Ako dlho?
trvá to v podstate strašne krátko, ak by som povedal, že pár minút. To, tam je troška iný problém. Iný problém s tým, že niekto musí u nás, ukážem to takto niekde na tejto mape, niekto musí u nás aj to nové PSL vložiť do mapy. Do mapy. A zase, ako som vám hovoril v začiatkoch, sú tam dve vrstvy, o ktorými treba uvažovať. Vrstva to pozadie, porastová mapa, a táto vektorová vrstva je PRL. Táto vektorová vrstva je PRL, čiže porastová OLP, sa urobí relatívne rýchlo. Hovorím do nejakých 2 týždňov. A vtedy vieme už aj zverejniť dané PSL v informačnom systéme. Kdežto porastová mapa sa robí rád 2 mesiace, lebo tam sa troška musia čakať aj na susedné PSL, ktoré sa ešte schvália, ak nie sú, aby sa robila nejaká ucelená časť. A ide o úplne na novo kreslenie tejto porastovej mapy. Tam sa vlastne nepreberá niečo, čo vyhotoviteľ spravil, ale sa to kreslí úplne na novo. Alebo teda upravuje sa, aj kartograficky sa tá mapa upravuje viac menej na novo. Takže odpoveď je taká, že zápis PSL do databázy je záležitosť hneď. Dôležité je, kedy sa sprístupnia tie údaje v informačnom systéme. Doteraz sa sprístupňovali, trvalo to niekedy troška dlhšie, aj mesiace. Máme nastavený nový systém, aby to trvalo maximálne 2 týždne. Aj 2 týždne od nadobudnutia právoplatnosti daného PSL by ste mali vidieť údaje aj vrstvu JPRL spravenú v informačnom systéme, teda v tejto aplikácii.